To je pre mňa prvé predstavenie, ktoré nahliada na ženy z mužského pohľadu. A to sa mi na tom páči. Ja strašne som bola zvedavá, že čo Kubo, ako ja sa hrám, že je to môj súčasník, ale samozrejme, že je mladší, čo títo muži, ako sa na to pozerajú oni na tieto večné vzťahové témy. Táto hra je vlastne o tom. Je to také úsmevné, ale proste tak to je. Takže o tom to je. A to sa teším, že vlastne sa sem dáva ten mužský pohľad. Aj tým, že tie pesničky sú vlastne chlapské všetky, že sú to Lasica Filip, že to je ten mužský pohľad na vec.